Zdravím všetkých milovníkov sneakers. Môj kanál sa bude zaoberať výlučne teniskami a budem vám prinášať všetky podľa môjho názoru zaujímavé tenisky. Dnes tu po 15 rokoch máme Jordany 16. Tieto tenisky sú veľmi zaujímavé. Máme Jumpmana na tom viazaní a tu máme napísané Jordan. Na zadnej strane máme napísané XV1, čo predstavuje ako 16, a potom ešte na tom jazyčku, alebo čo to je, máme Jumpmana. Takto sa to rozopína. Keď to rozopneme, tak na tom môžeme vidieť, že je označené, na ktorú topánku to ide. Po odopnutí tu máme takúto modrú, Jumpmana tu, a tu na špičke máme napísané XV1. Na šnúrke, konce šnúrky sú strieborné, a takisto je tu Jumpman. Dnuka je na vložke nakreslený Jumpman. Vložka je kobercovitá a je veľmi príjemná. Koža je veľmi kvalitná, aspoň podľa môjho názoru, a tiež isto je to kvalitné aj tu. Je to veľmi pekne spracované. Nie je to vôbec flexibilné, ale myslím si, že to vôbec nevadí. Toto je také mäkšie a takto vyzerá topánka. Potom tu máme podrážku. Vidno tu na Ice Soul podrážku, pod ktorou je Jumpman. Takisto tu sú oranžové zarážky, ktoré by mali slúžiť k tomu, aby sa vám veľmi nešmykali. Tiež tu máme takúto podrážku na Midnight Navy modrej. No a to je asi všetko k týmto topánkam. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli moje video. Budem vám prinášať videá čo najčastejšie. Dovidenia.